Už nie, pardon, chlapci, bola to zábava, Hej, ale povedzte mi, ako sa odtiaľto dostane. Musíme za psom a cicou. Čo? Myslel som, že chceš to želanie. Mapu už máš, nepotrebuješ ich. Hej, vypýtaj si svoje životy a znova budeš legenda. Z mesta do mesta. Z oslavy na oslavu. Kocúr v čižmách kráča sám. Hej, kocúr v čižmách kráča sám. Bola tá legenda taká veľká, že v nej nebolo miesto pre iných. Legenda je stále veľká, Gato. To ty si len malý. Hej, zmenil si sa, bracho. Som počul, že sa dal dokopy s nejakým psom. A dokonca už nemá ani svoj kor. Vraj hrdina. Si vyplašený ako zajac. Budeme ho volať Baba v čižmách. Nie. Nevieš o tom, veď teraz sa volá Pickles. Taký lúzer. Ukáž nám zákonník Pickles. Viete čo? Ste odporní. Takže prežívam rozporuplný pocit. Cestu von nájdem sám. Adios. Myslíš si, že ty si lepší? Bez tvojich životov ťa odteraz stále bude sprevádzať Strach. Ty! Vôňu strachu jednoducho milujem. Je doslova omamná. Vážne? Prepáč, že ti takto rozbíjam žúrku s bývalými životmi, či bývalými úmrtiami, ako to volám ja. Bol som očitým svedkom každého náhleho sklonu. Ale ty si ma ani len nevšimol, pretože kocúr v čižmách sa smrti smeje do tváre, však? Ibaže teraz sa už nesmeješ. Ty nie si lovec odmien. Ty si... Smrť. A nemyslím to metaforicky, ani retoricky, ani poeticky, ani teoreticky, ani žiadnym iným lidským spôsobom. Som smrť. A to doslova. A idem si po teba, kocúr v čižmách. Ale ja ešte žijem. Vieš, mačky nemám v láske a myšlienka, že niekto dostane 9 životov je absurdná. A ty si nevážil ani jediný, takže urobím službu nám obom a ten posledný si vezmem teraz. To je podvod! Nežaluj. Bež, kocúr v čižmách, želaj si! Len si bež, choď. Pridaj, aspoň bude väčšia zábava. Kocúr! Kocúr, tu sme! Kam to beží?